Stavba rodinného domu je pre mnohých ľudí splnením životného sna, no môže sa to zdať ako komplikovaný a náročný proces. Zhrnuli sme pre vás kľúčové kroky, ktoré vám pomôžu dosiahnuť váš sen o vlastnom dome. Po prvé, výber pozemku. Prvým krokom k stavbe rodinného domu je výber vhodného pozemku. Dôležité je zohľadniť niekoľko faktorov. Lokalita, blízkosť škôl, obchodov, zdravotných zariadení a pracovných príležitostí. Dostupnosť, kvalita ciest, verejná doprava a iné infraštruktúrne prvky. Orientácia ideálne je, aby bol pozemok rovný a orientovaný na juh, čo zabezpečí dostatok slnečného svetla. Inžinierske siete, pripojenie na vodu, elektrinu, plyn a kanalizáciu. Po druhé, žiadosť o stavebné povolenie. Ako náhle máte pozemok, ďalším krokom je získanie stavebného povolenia. Tento proces zahŕňa niekoľko krokov. Projektová dokumentácia, vypracovanie detailného projektu domu, ktorý zahŕňa architektonické, stavebné, technické a energetické riešenia. Projektové energetické hodnotenie nevyhnutné pre získanie stavebného povolenia. Je to súčasť projektovej dokumentácie. Toto hodnotenie určuje energetickú náročnosť budúcej stavby a návrhy na optimalizáciu. Po tretie, výstavba domu. Po získaní stavebného povolenia môžete začať so samotnou výstavbou. Tento proces zahŕňa prípravné práce, vyčistenie a príprava pozemku, vykopanie základov. Základová doska, betónovanie základov a základovej dosky. Hrubá stavba, stavba nosných stien, stropov a strechy. Inštalácie, rozvody elektriny, vody, plynu, kúrenia a kanalizácie. Dokončovacie práce okná, dvere, podlahy, omietky, maľby a interiérové práce. Po štvrté, kolaudácia. Po dokončení stavby je potrebné absolvovať kolaudačný proces, ktorý zahŕňa energetický certifikát. Tento certifikát potvrdzuje energetickú náročnosť hotovej stavby a je nevyhnutný pre jej legálne používanie. Kolaudačné konanie kontrola stavebných úradov, či bola stavba vykonaná podľa schváleného projektu a stavebného povolenia. Každý krok je dôležitý pre úspešné dokončenie vášho vysnívaného domova. Od výberu vhodného pozemku cez získanie stavebného povolenia a realizáciu stavby až po jeho kolaudáciu. Naša firma je tu pre vás, aby sme vám poskytli všetku potrebnú podporu v kľúčových fázach vášho projektu. Ak máte záujem o cenovú ponuku, stačí, ak nám vyplníte kontaktný formulár, ktorý nájdete na stránke www.delfiaska.kontakt